Či máte pri sebe nejaký? Následne sme sa sústredili na vodičov a najmä na to, či pred jazdou nepili alkohol. Treba sa zhlboka nadýchnuť, plynulo na jeden nádych. Ja vám poviem, kedy dosť. Ešte. Dosť. Dobre. Výsledok negatívny, nech sa páči. Všetky vykonané dýchové skúšky dopadli negatívne. Akurát jeden zo zastavených vodičov nemal pri sebe vodičský preukaz. Aj keď by sa možno našli takí, ktorí by to na mieste riešili pokutou, naša hliadka zvolila iný prístup. Ešte by som potreboval k uvedenej osobe, v akom stave má vodičský preukaz. Je to priestupok, ja to ako teda berem, mal som si to preveriť ako ospravedlnenka, je to pomerne slabé, no ale ak sa to teda dalo takto preveriť, tak ja som vďačný tomu. Napriek tomu, že v noci nemuseli policajti zasahovať pri žiadnom konflikte, presvedčili sme sa, že práce majú aj tak dosť. Z Ružomberka pre televíziu